Solista. Je to spevák, ktorý, hovoril si, že áno, hovoríme tomu pop, ale ja neviem, nie je to náhodou spevák Evergreenov? Tak, tak. Toto je správne. Predstav si, to je tak správne. Tak poď, Zdeni, poď, poď. Áno, je to spevák, ktorý spieval napríklad aj voľa kedy s takouto partiou, že Evička Mazíková, Lajferka a podobne. Mm-hmm. Áno. A teraz, koho sme tu mali? No. Mali sme tu, nebude to náhodou Otto Vajter? Otto Vajter už tu bol. Nie. Peter Stašák tu nebol, podľa mňa ešte. Spýtam sa, či náhodou nemával voľa kedy takú vlastnú veľkú show? Áno, mal. Pýtam sa, či je to Peter Stašák. No jasne. Myslíš Kaviarne Slávia? Peter Stašák, známy spevák Evergreenov, ktorý sa na hudobnej scéne drží už naozaj veľmi dlho. Pamätáte si ešte na ten prvý vstup? V Československej televízii vtedy išla taká súťaž. Mladých talentov. No, povedzme, však áno, jasno, že mladý vtedy. A volalo sa to, že o zlatú kameru. Tam začínali mnohí speváci, aj speváčky tohto mojho veku. Prečo vám dávali Janka kameru Kosianova, a nie mikrofón? Že si mysleli, že to bude vtipnejšie, tak preto to nazvali, že zlatú kameru. No, dosť na tom, že to som bol tedy 20-ročný, to som bol vo vojenskej uniforme, takže pred 52 rokmi som prvýkrát v Československej televízii vystupoval. Bola to súťaž, ktorú som nevyhral. A som sa chcel opýtať. A dodnes samozrejme mám nervy na jedného speváka, ktorý vtedy vyhral. Peter Vašek bol prvý, ja až druhý. A nepredal tú kameru? Nepredal, lebo nakoniec tá kamera bola dosť taká, čo ja viem, no keby sa aspoň trošku dalo, že ne, tak tu máš to, neviem, tu máš to a ty, nie, nedalo sa. Nie, to sú také dobré, ale by človek si povie, že a veď by som aj nechcel. Na čo by som to vyhrával? Ale však, vyhral som striebor. No, veď potom prichádzali rôzne ďalšie veľké veci, na ktoré už s radosťou spomínate, alebo skôr ešte stále sa pozeráte na to, čo je pred vami. Ako to je? Však ja ešte hovorím, že keď sme ešte mladí, musíme tvoriť a vymýšľať nové pesničky. Tak je to aj so mnou, že naozaj, teda ja veľmi veľa nevymýšľam, ale moji kamaráti, kolegovia, ktorí vymýšľajú napríklad taký Čekovský, to je dobrý autor. A Čekovský je dobrý. A slušne hrá aj na klavír, aby sme mu nekrivdili. Ja som ho už počul aj neslušne. Slušne hrá aj na klavíri. Ale to som nestal na nohách. Ja ho musím pochváliť, lebo... A naučil sa. Marian je taký kvázi môj syn, lebo keď jeho otec hrával a chodil po svete, tedy sme chodevali, ako kaviarenskí muzikanti, sme chodevali na západ, Pocko, Marianov a ja sme mali kapelu. A raz som nás pýtal, vieš, kvôli čomu my v živote nebudeme spolu hrať v jednej kapele? Hovorím, to je jednoduché, ty si kapelník, neupustíš od toho. Ja som kapelník, tiež som neupustil. Vieš, dva východňari, to je dosť ťažké také. Takže vlastne nikdy sme spolu nehrali, ale ak Marian má talent, tak má ho pokom zeď, lebo mamka fantastická spevačka, otec bol multi-instrumentalista, ten hral na klavíri, hral na trúbke. A to vážne hovorím. To sú boli takí muzikanti, čo sme si ich vážili a čo proste, keď sme si stali do kaviárne, tak už, Peter, tu budú muzikanti, tu haluzina. Ale vieš, kde my sedíme, hovorím, jasne medzi muzikanty. Takže on bol medzi tými muzikantmi, tak haluzina nič, to je jasné. Je také stredoslovenské pomenovanie pre trošku možno menej dobrý, ale... Jasne. A Kaviare Slavia funguje stále? Program už nefunguje, ale často to opakujú na slovenskej televízii, tak dobre, lebo potom, keď prídu tantiemy, tak najväčšiu radosť má z toho moja žena. Ale ja som... Ale no tak teraz ste to povedali tak, ako keby vám chodili milióny, no priznajme ale však sú také, to proste človek, ak dostane tantiemy, tak sa kľudne môže vybrať aj na západné Slovensko, lebo prísť z Košic do Bratislavy je veľmi nákladné a Bratislava veľmi drahá. Takže vlastne tak to tantiemy pomôžu na to. Bude by tie tantiemy fungovali každý rok. Ale vy rok, sa nespoliehate iba na to, lebo ja som si pozrel váš profil. Peter Stašák má svoju modnú značku. Wow. On predáva všelijaké mikiny, čapičky a tak s kapucňou, so všetkým a tuša. Stašák. Áno. Ja mám takého veľmi, veľmi aktívneho vnuka, ktorý sa mieša do showbiznisu rôznym spôsobom. A raz píša za mnou, dedo, vieš čo? To bude pecka, uvidíš. No tak počkaj, začni z druhej strany, čo vlastne, čo si vymyslel. Pecka to bude, neboj sa. Prišiel za mnou, odfotil ma a potom asi o 2 alebo 3 dní došiel. Takéto trička budeme. On to prestan. No tak hamba, to je samozrejme, že ja... Nie, ja si to si nemyslím. Vieš, to má také... A začal mi menovať také hviezdy, že on, no tak...
najvyšší čas, takže chvála Bohu, začneme to robiť. Super je to. Ja si vás naozaj predstavujem v tej mikine s kapucňou. To je prvý krok. Druhý krok je šiltovka. Druhý krok je šiltovka, ale so šiltom dozadu. Áno, áno. A tretie kopec zlatých reťázek. Ono pozor, ono s tými zlatými reťazami, ja keď som bol mladý, taký, že sme mal 20-tník, 25, to bola taká móda, čo je dneska až skoro hanba. Ja, ak by som sa teraz nehábil kvôli tomu, že už nie je taká doba, tak si nechám tie prstenia tak reťazku. No, piercing by si dal, prosím. Piercing, nie, to nie je náš predsa, keď si to tak naklonil. Ja som si to všimol, napríklad, váš pán kolega, pán Kvietik, rozprával a mal takto, jasné, že 3-4 gombík, krásna reťazka s prievesom na rúke, tak hovorí, no, to je náš človek. Dneska vy mladí máte také tie šeliaké, nemáte? No nič, ja však... No nie, Vládko, už dlho sa tam bude, dlho také tie šeliaké šnúrky. Áno, toto dneska majú. To je naše zlato. To mám zub na nič. A to je to falošné zakrývanie tých... proste tých bohatých ľudí, aby sme si nemysleli, že majú zlato, sú bohatí, tak takto zakrývajú. Stačia zafírové guličky pekne. A to sú zlaté ručičky. Áno. Ja zlaté žila. Každý máme niečo. Ja zlaté srdce. Každý niečo. Áno. No ďakujeme, že ste prišli a samozrejme želáme ešte veľa, veľa úspešných rokov. Ja vám ďakujem samozrejme veľmi, veľmi pekne za to, že ste ma pozvali. Zrejme ste si pozreli, ak ste vy videli ten profil. Stašak, no, tak ešte žiči, aby dožil. No, tak vlastne pozvali ste ma. Tak ďakujem pekne, že už, no, proste je to... Čo keby o rok už sa nedalo, alebo tak, tak, tak to... Tam... Veselý, vtipný, šarmant, je stále mladý, Peter Stašak. Ďakujem, ďakujem pekne. Hotovo. Už viac nemáme, ale o týždeň naskladníme. Buďte pri tom, krásny večer. Treba narovnať, pretože sa hrbí. To už je ťažko mňa narovnávať. Pretože ho niečo veľmi cvrbí. Je to niečo za uškom, asi dostal nápad. Alebo len obuškom. Lebo už chce papat. Si počul, že v noci po 21. To ešte len začína. Tak my sme stejní ešte, aj to ste len vyražané. Tak čo? To si došlo len po gitaru. A to akože ja som tu jediná, čo upratujem, varím, periem a všetko robím. Akože dobre, bývam sama, ale aj tak.